No tak oddychnúť na ruky. To tedy ležal ten chlap s tou ženou, nie? Túto cestu. Všetko dobre uviazané, cvaknuté, paráda, vraví. To neviem, nebol si to skontrolovať. Kontroloval som to už, tak... Ocko to teraz prevezol. Vidíš, máš La Sportivi, top tým. Si v mojom týme zrazu. Že nesmieš sklamať. Máme tu Bufo tým, La Sportiva tým a Kopačka tým. Super. To sme so Srňou tak vždy. My sme mali ešte potom, keď sme začínali, tak mali sme Číny tým. Číny vydržali tak 3-4 cesty. Potom si trčali pálku. Možno sa to nedobre dalo, taká strana. Pravo sa viacej tie špáry venovať. Tak, to špárov. Ako tam teraz prevezol. Tu cesta zaváňa dosť obťažnou. Tam sa venovať, tým dvom špáram. Ideš La Sportiva tým. Nesmieš sklamať. Trénovať na materko. No to je ono. Ideš, priap sa. Hlavne nezastávaj, toľko sily asi nemáš, aby si mohol... No, nohy si sleduj, nohy Lenka, nohu pozri. Dať. Poď, boj. Tam sa dá, skús bade chytiť len a nepustiť sa. To je ono. Boj, musíš driapať. Dobre, to je ono. Nepusti sa, drž. A keď máš takú miesto, si oddychni. Ja si musím, len sa nemám kde poriť. A tuto. To sa nedá. Tu sa dá skúsiť. No nohy dobre pozerať. Musíš liesť plynule. Ak sa nedá oddychovať, tak len driapať. Len tú špáru, tu sleduj, tam máš aj chyty na nej.